určite jeho hudbu mám celkom rada. Ak mám možnosť, navštívim nejaký jeho koncert, doma mám niekoľko jeho platní, rada si ich počujem a myslím si, že jeho hudba zachycuje to, čo človek naozaj cíti. Marián Varga? Myslíte toho hudobníka? Nie. Ja študujem fyziku, mňa to nezaujíma. Myslím, že hrá na Vargana alebo také niečo. Mariana poznám. Chodí ku nám kupovať cigarety. Jeho hudbe veľmi nerozumiem, nie som najmladšia, ale páči sa mi. Ja neviem, či tie výpovede sú autentické, lebo tá šička pri stroji tam mi pripadala, ako by bola naučená naspamäť, že? No a ten fyzik, ten vyzeral celkom ako, že to naozaj. Tam bolo smiešne, ak si takú slobú hračku vymyslel, že Vargan a Vargany. Ja. Keby som mal pri sebe nejaký zvukový prístroj, tak pustím Mariana, to je Marian a každý vie, že je to tak. Proste stačí pár tónov. Málo ktorý muzikant u nás, ale aj málo ktorý muzikant na svete je tak definovateľný svojou hudbou ako Marian. Mal som rád jeho postoje, ktoré vlastne v tom hudobnom médiu dokázal reprezentovať, hoci to bolo začias normalizácie, vlastne predstavoval tú skutočnú normalitu vlastne v tej domácej hudbe práve on. Najprv sa mi zjaví jeho strapatá hlava a potom počujem nejakú jeho muziku. Takže to sa tak nejako dáva vždy automaticky dokopy a vždy je to zároveň akoby aj taká príjemná spomienka. On má proste, on niekedy tak ťažko ochorie, lebo keď napríklad prechladne, lebo však neviem, či ešte oviec máš žalúdok, takéto veci proste. Mnohí ľudia podľa mňa by boli už dávno pod drnom proste, ale on sa za chvíľku tak pozberá, že naštartuje okamžite. Napríklad mne to trvá oveľa dlhšie, keď sa nejako pozviecham. Ale on má, to je úplne, to je nadprirodzená tá jeho rekreačná schopnosť. To som chcel ešte, nechcel som na to zabudnúť. Išiel na konzervatórium. Vtedy kompozícia ešte nemohla byť hlavným predmetom. A bola to ako taký nejaký priradený predmet ku klavíru. Oni mi tam dali, ja neviem, som mal jednotku z kompozície na pol roka, na konci roka 5. Ale ja som si povedal, že ma to nebaví a už som vtedy poznával takú tú inú hudbu. V ktorej som si myslel, že som iba na výlete, ale som nedodnes. Teda tú Bigvitovú. No a potom som sa náhodou zoznámil s prúdmi. A tí ma tam zobrali, no a potom to už nasledovalo, čo je všeobecne známe. Zdá sa ti nudný celý svet, niet v ňom rytierov lásky niet. Za pohľad nikto nedá ti hrať, nezahrá pod oknom, mám ťa rád. Nezahrá pod oknom, nezahrá pod oknom, mám ťa rád. Dežovi Ursínimu som ukradol Fedora Freša a Vlada Malého. Za čo ma si Dežo nemal rád, ale... Takže to nevedel Dušan Mitana, ktorý nás chcel spojiť, a mňa a Deža. A v jednom momente som aj tuším odišiel z prúdov a to trvalo 24 hodín. Som sa s Dežom opíjal a založili sme kapelu. Ale to samozrejme nič nebolo, sa vrátil späť do prúdov. Malá čierna rúža, vínu má na tom, malá čierna rúža.
prúdom som sa cítil dobre, ako... Tak začal som tam komponovať pesničky. Pálo nejak prestal komponovať. Všetky tie skladby vznikali tak behom 1 roka asi. Že to nebolo myslené ani ako ucelené LPčko, ale ako rozhlasové takzvané trválky to volali vtedy, neviem prečo. Často som dlho stál pred výkladom s hračkami. Hľadel som na bubny medzi plišovými mačkami. Bol zo mňa chlapec s modrými očami. Bol zo mňa chlapec s modrými očami. Tak ja som si predstavoval, že by to išlo naživo. Ale bohužiaľ sa také veci sa veľmi málo kedy zachovalo. Málo takých vecí sa zachovalo v televízii. Takže aj to všetko, čo tu bude premietané, tak to je obyčajne z toho playbacku. A to hneď ináč vyzerá. A tvári sa, že hrám, tak to je taký podfúk. No ale technické vymoženosti vtedy boli veľmi malé. Takže sa to robilo takýmto spôsobom. Rozpory nastali iba vtedy, keď som zistil, že tu sa nedá ani len približne zahrať to, čo... aby sa to podobalo tomu, čo vzniklo na tom hudobnom nosiči. Tak vtedy som dostal hemodorgán a teda mohol... Ja som sa tam cítil využitý ako skladateľ, ale frustrovaný som bol z tých koncertov. Boli veľmi zlé, no tak to znelo, vtedy ešte neboli syntetizátory, nebolo nič a ja som v tých pesničkách používal aj iné nástroje, ktoré by na ten syntetizátor dokázal nejak nahradiť, ale takže som teda založil skupinu Kolegy muzikov. Končí sa slávnosť v záhradách. Páv márne volá, každý sa náhle skrýva v tmách. Len víno žiari v karafách a pávov nárek ruší dnešný flák. Končí sa slávnosť v záhradách. Náladu prázdnych stolov poznáš sám.
Boris Filan som menej skladieb spravil. Paradoxne on spravil veci, ktoré boli že musel skomponovať ich na muziku, napísať na muziku text. Kamil Pedera bol môj spolužiak z konzervatória. No a ja som ho doviedol do Prúdov ako textára. Potom s ním veľa párov spolupracoval, myslím, že dosť intenzívne. No a príznačné bolo, že keď sme niekde sedeli, niečo sme riešili s nejakými papalášmi, tak vždycky Boris Filan a Pavel Hamel odišli jedným smerom a my s Kamilom Pederom druhým smerom. To je také veľa vypovedajúce. No tak neviem, či to tam treba dať, že oni dvaja boli komunisti, oni dvaja s Kamilom nie. Ale dajte to tam. Zelená pošta odkryla rezervy, ktoré sa skrývajú v spojení z pevného hlasu s inštrumentálnym prejavom tvojej skupiny. Plánuješ v blízkej budúcnosti trvalú spoluprácu s Pavlom Hamelom alebo niektorým iným interpretom? Trvalú spoluprácu ako interpretačnú s Pavlom to nemôžem počítať z tých dôvodov, že Pavlo má hra v Prúdoch a je s touto skupinou viazaný. Ale ako autorsky určite budeme ďalej spolupracovať, tak ako sme doteraz spolupracovali už od toho spomínaného rozchodu. Čo sa týka speváckého hlasu v našej skupine, tak tam je problém v tom, že ešte sme zatiaľ nenašli interpreta, ktorý by vyhovoval požiadavkám našej skupiny. Po záhrade chodí, keď na nos prší ti slnečný dáš, keď Vánok ťahá biely pár lodí, nezdá sa, že ma rada máš. Vždy vtedy chodím po zelenej tráve, vždy vtedy bežím rád tenis hrať, bosýho spolu cez bielu sieť hráme, tenis mám na to všetko rád. Collegium Musicum bolo asi najkreatívnejšie počas toho fungovania tej, dnes už ako kvázi, no, nechcem použiť to slovo, legendárnej zostave, a to ešte s Fedorom Frešom, Dušanom Hájkom a s tým Ferom Griglákom, s ktorým som natočil aj to dvojalbum Konvergencie. Fauvizmus bol pejoratívne označenie, alebo impresionizmus, tak Big Beat bol pejoratívne označenie, povedzme, československých malomestiakov. A tak, jak si fauvisti udržali to označenie, tak aj tí Big Beatiaci si ponechali toto pejoratívne označenie, ktoré vlastne nikde okrem Československa neznamená vôbec nič.
na ten Big Beat znamenal v istom spôsobe vlastne revoltu proti tej institucionálnej kultúre. Ja som inak pomerne dosť taký nesmelý, kým si nevypijem troška. No a raz som bol takto v meste, neviem pri akej príležitosti to bolo, a tiež som si troška tak na povzbudenie dal nejakého vína alebo takého niečoho. No a vtedy ma tak napadlo, že čo keby som sa pokúsil toho Mariana aj osobne navštíviť, lebo strašne rád, dlho som túžil, potom stretol sa s ním osobne. Sme sa nestretli, no. Ale ja som nevedel, kde býva. No a tak som zastavil taxíka, no a som povedal, že viete, ja by som chcel ísť na jednu adresu, ale neviem tú adresu, ale viem len to meno, že Marga. On že, to ja viem, to je na Leškovej, to ideme. Bolo to tak, že sme sa mali skutočne o čom rozprávať. No, rozhodne teda on viac o literatúre ako ja o hudbe. No a tak sme, to dlho trvalo a nakoniec Marian hovoril, že ma ide odprevadiť. Ja som býval na Červenej armáde na nejakom podnájme, tak on ma odprevadil, zase sme sa trocha zarozprávali, potom som ho išiel ja odprevadiť a tak sme sa vlastne do rána odprevádzali. Keď som sa oženil, tak sme s mojou ženou bývali vlastne nedaleko Mariana, ako potom vysvetlo za Štefánkou na takom malom priváte, kde takisto chodili kamaráti. No a jedného večera alebo v noci sa dosypali Dušan s Marianom, že požičaj nám 300 korún, už nemáme ani korunu. No ale vtedy 300 korún to bolo tak asi, ja neviem, štvrtina môjho mesačného platu, alebo koľko. Hovorím, chlapci, ja 300 korún nemám, ale 100 korún mám. Tak to Marian dodnes spomína, že tých 100 korún som im dal a že mohli niekde ešte na chvíľku pokračovať. Marian bol a je úžasný vo svojom vzťahu k peniazom, pretože samozrejme ich rešpektuje, ale vôbec ho nevzrušujú. Takže ja si pamätám, raz som na Koziu prišiel za ním a sedel taký trošku rozpačitý a trošku taký ako zakríknutý a vraví, Agnes, počúvaj, no čo sa ti mi stalo? Išiel som do banky pre peniaze a bolo to divné, že tak tí ľudia po mne kúkajú v banke aj na ulici. Vybral som si peniaze, vrátil som sa domov. A až doma som zbadal, že čo bolo dôvodom ich takých podivných pohľadov na mňa. Ja som síce mal sako, keď som kráčal do tej banky a bol v nej pre tie peniaze, ale pyžamové nohavice som mal oblečené, zabudol som si prezliecť. A to bolo typický pohľad na Mariana ako na človeka, ktorému niektoré pre mnohých ľudí dôležité veci, ako je výzor a oblečenie, sú úplne mimo jeho záujem. Nehral som horšie ani s tým alkoholom. Dokonca ja som aj v úplne hlavnom okne hral, volalo sa to tá relácia, taká známa, no pripomeňte mi ju, Ein Kessel Test, no, a tam som hral v úplnom okne. Na druhý deň som nevedel, že som hral. A potom som si to vypočul a tak bolo to také veľmi opatrné. Nešiel som do nejakých hĺbších vôd, som sa pre istotu, no také suchopárne sa mi to zdalo. Skladbu som nevedel spraviť v stave, v takom alkoholickom rozpoložení. No predsa kompozícia znamená nejaké aj racionálne úvahy. Šostakovič bol alkoholik a nejak to neznížilo jeho kreativitu ani jeho potenciu. Ale ja som si uvedomal, že je to skôr naopak.
že u mňa je to brzdou. Tak to bola úplná prvá skladba, ktorú sme nahrali. No a potom ju používali v televízii, že nad listami divákov, to bola tá relácia. Takže a vždy sa ma pýtali, že budete hrať aj nad listami divákov, poslucháči, pred koncertom. Ja som nevedel, že aký je nad listami divákov, až potom som pochopil, že čo myslia. Marianova hudba je krásna. Poznám všetky jeho platne, skladby, pesničky. Sú krásne, naozaj sú krásne. Neviem, prečo sa mi tak strašne páčia. A vždy sa teším na každý jeho nový koncert. Som to zdal také otrepané. Tá skladba. Že už hrávam taký fragment z nej na koncertoch ako prídavok. Medzi časom bola spolupráca s rôznymi muzikantami. Váne bol iba na začiatku kolegia muzika a potom sme ho museli vyhodiť a zobrať Rastia Bacha. Pamätám sa, že Váne chodil sa na mňa ako osvetľovač potom, lebo ja som ho vyhodil uprostred šnúry. No potom tam prišiel Rastio Bacho, potom som Rastia Bacha vyhodil a prišiel Fero Grigák, to som ukradol Hamelovi. No s tým Ferom Grigákom to pokračovalo asi nejaký rok alebo dva. A potom som tuším zase zobral Rastia. A potom sme už hrali ako iba trojka. Čo bolo dosť pre mňa veľký problém, lebo som musel všetky sóla. Preto keď ešte nejaký nástroj je harmonický okolo, tak sa ľahšie hrá, ale vtedy som musel mať úplne ako prikovanú ruku k dolnému manuálu, lebo som celé harmonické spoje musel simulovať na tom orgáne, na tom spodnom manuáli. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení priatelia. Som veľmi rád, že Marian Varga ma pozval ako hostia na svoj koncert. Skutočne ten Hamel nerád to hovorím, ale je nenahraditeľný. Že aj nejako tie pesničky, keď ich spieva niekto druhý, tak to väčšinou nedopadne dobre. Určite veľmi dobre viete, že sme spolu začínali v skupine Prúdy. No občas sa takto stretávame pri príležitostiach ako nahrávanie veľkých platní. Spolu sme spravili aj muzikál Sirana z predmestia, no a niekoľko scénických hudieb k filmom. A teraz by sme si mohli zaspomínať na staršie časy, na veľkú platňu Zelená pošta a z nej pesnička Z Ďatelín. Bežím do ďatelín, koľko ich rastie na svete, že každá o srdce sa delí,
len ja viem a vy neviete. Len ja viem a vy neviete, že každá o srdce sa delí a šálku rosy podá ti a rada vánkom zaševelí, keď ju tvár luny pozláti. Keď ju tvár luny pozláti. Ja som vždycky veci komponoval a pesničky, pokiaľ som ešte komponoval, vždycky som si predstavoval nejaký hlas a vždycky to bol hlas s Pálom. Takže som počul Hamela spievať a asi preto sa tie pesničky nehodia iným autorom, iným spevákom. Je to taký civilný prejav, to mi na tom vyhovovalo, že nesnažil sa tam nič pridať, ani nič ubrať. Že presne zaspieval tú melódiu, ktorú som skomponoval. A to úplne stačilo. Podľa mňa dlhé skladby skladať je neslušné, ako by som povedal, že ľudia nemajú čas toľko venovať polhodinovej skladbe a potom je to väčšie umenie vtiesnať to do skratky. Počas kolegia muzika, tak to boli dlhšie plochy. Každý hráč sa tam potreboval realizovať, tak som mal takú empatiu voči tým ostatným hráčom, aby si tam zahrali, aby sa tam cítili dobre. A pokiaľ mi to nevadilo, tak mi to nevadilo preto, lebo vtedy som to tak spociťoval. Ja som to spojil tak, že vlastne som jedného dňa zistil, že na jednom koncerte, kde mali všetci spoluhráči vlastne počúvať s nastraženými ušami hrať a že čo ja hrám. Teda oni ma mali doprevádať. A teraz som si povedal, že tak ja na 2 minúty prestanem hrať, že čo sa stane. Tak oni tam veselo ďalej si tam šmodrchali. Vôbec nezistili, že ja som prestal hrať. Tak som si povedal, tak to je zbytočné. To je zbytočné hrať s nejakou kapelou, keď nechcú, aby som hral. To bolo, že ja som bol takých... Som bol 3 dní hore a 2 dní som spal. No, takže keď som 2 dní spal, to bol ten medvediak. Že medvedík spievať bolo. Robím nejakú skladbu, tak predpokladá, že človek je každý deň rovnaký. Že každý deň je tým istým človekom. No tak ale ja som si to predlžoval takým spôsobom, že som teda 3 dní nespal, aby som... Lebo ja som presvedčil, že každým vyspaním sa to je taká nejaká taká
mikrosmrť. A to človek sa zobudí zase nejakým spôsobom a už je zase iný. Tak som žil strašne dlho. 20 rokov alebo tak. Každý, kto ho pozná, vie o ňom, že Marian bol, a myslím, že dodnes je svetový rekordér nie že v minútach, ale v hodinách a dňoch, keď sa to zráta, čo on strávil pri telefóne a telefonoval so svojimi kamarátmi. Raz, keď Marian volal, ja som nebol doma, ale bola doma moja žena Naďa. A tá mi potom rozprávala, že keď som prišiel, vrátil sa, že volal Marian. Hovorím, škoda, že som nebol doma. Bol som niekde mimo Bratislavy a Naďa, moja žena, hovorí, no, volal asi 3 alebo 4 krát. A hovorila mi to s takým potešením a s takou radosťou, lebo Marian vraj teda zavolal vždy po pol hodine znova a zase s mojou ženou sa rozprávali, ja neviem o čom, ale iste o niečom peknom. Ale keď volal asi 4. alebo 5. krát, tak povedal mojej žene, že Naďa, nehnevaj sa, ale ty si jediná, kto dvíha. Niekedy sa stalo, niekedy som mu ja zavolal a ja som menej telefonoval a Marian, keď už sa prebudil a keď mal chuť rozprávať, tak ho zavolal mi a vtedy sme predebatovali celé hodiny a ku všetkým otázkám. No a nakoniec aj k politickým, aj o všetko, sme si samozrejme robili psinu, že však keď odpočúvajú to, no tak ešte sme sa ich spýtali občas, či dobre počujú vlastne a že nemáme zreteľnejšie hovoriť. Na tejto báze proste sa mohol rozvíjať ten dialog, ktorý vedeme dneska niekoľko desiatok rokov. No. Tak je to väčšinou o hudbe, o funkciách hudby, o štruktúre hudby, od čoho sa samozrejme nedá nejakým spôsobom oddeliť ani ten problém toho spoločenského postavenia hudby, na čo tá spoločnosť si myslí, že tá hudba je a že či dokáže tá hudba v tej spoločnosti ešte niečo povedať, alebo treba či len prežíva a čaká na tú svoju chvíľu, kedy zase bude môcť prehovoriť a povedať niečo podstatné. Ja ho mám rád aj kvôli tomu, že patril k prvým vôbec v Československu, ktorí nemali nejaký taký ten komplex menejcenosti z tej veľkosti veľkého sveta. Všetci chceli znieť ako Beatles, alebo ako Rolling Stones, alebo ako Hendrix. Marian prišiel, bol Varga, bol rovnako dobrý a rovnako veľký. A to je aj taká tá jeho sila, pretože priniesol to sebavedomie, ktoré sa nepozerá naľavo, napravo. Proste jeho sebavedomie je prirodzené a patrí jemu. A je tým pádom sa o čo opreť aj pri iných ľuďoch, ktorí to sebavedomie nemajú. Teda mám na mysli najmä z oblasti hudby. Keď hral Bartóka, tak hral partnersky Bartóka. Keď hral Vargu, tak hral Vargu, ako keby to bol Bartók. Toto mám na mysli.
Collegium Musicum, to by som musel byť veľký zázrak, aby... To by doslova musel byť zázrak, aby sa dalo dokopy znova a podľa mňa už každý sme niekde. Každý máme iné problémy. Nie, že by to bola nejaká skupina, kde by som zhromaždil okolo seba nejakých nových ľudí, ale to tiež neuvažujem. Z jeho bytov, tak to má... Ju si váži veľmi ako... aj ako skladateľku, aj ako speváčku a zaujímavé to bolo v tom, že Iva není taký jam sessionový typ, ona je taká veľmi prepracovaná, ona sa málo kedy púšťa do takých hlbokých vôd, nerada skáče, v ktorých nevie plávať, ja to robím veselo. Skáčem aj do prázdneho bazéna, prípadne. A zaujímavé to bolo práve z tých dvoch pohľadov na tú hudbu. Ja počúvam iba vážnu hudbu. Jednak si s Vladom vymieňame Godárom čo sme počuli a čo je... Vladov Godár mi veľa doniesol takých vecí, ktoré som potom objavil pre seba. A potom ja som tiež mal svojich autorov, Gurecký, potom to Arvo Pärt, a boli tam Lutoslavský. Tam počúvam klavírnu hudbu väčšinou. Že treba si zložením CDčka tých istých Mozartových klavírnych koncertov mám asi všetkých 28 mám v 5 interpretáciách. Teraz to porovnávam, jak to tí jednotliví klaviristi, jak tie detaily, jak zvládajú, jaký odlišný pohľad majú na toho Mozarta. S Popovičom oznela si tá bežová hudba, tá je z roku 1984, ale to je už, som to tak čísloval, že bežová hudba 1, 2, to je už asi 3. verzia tej bežovej hudby. Pôvodne som to hral sám na syntetizery. A teraz ešte stále otváram koncert s tou bežovou hudbou, ale zase úplne premenenou.
to, čo teraz hrám, také tie skladby majú rovnaké názvy, ale už úplne iný obsah. Oni sa tým ustavičným hraním na koncertoch vykryštalizovali do úplne inej podoby.